Toto je močkor versus bajcia. Dneska mám pre vás úplnú špecialitu. Toto video natáčal prednedávnom influencer Tady Janko z Českej republiky, ktorého určite všetci poznáte, a choďte kľudne na jeho profil a to video si pozrite. Natáčali to spolu s Honzou Jirušem, kvázi českým najlepším benčárom. Ide v podstate o to, že vajíčko si prilepili na hruď, respektíve už dá sa povedať, že na brucho, tam, kde pokladajú činku na bench. A síce to možno, že vyznie ako úplná hlúposť, je to challenge o to, či to vajíčko praskne pri dotyku, alebo proste dokážete tak kontrolovane tú činku položiť a dotknúť sa a zároveň spraviť pres a vytlačiť tú činku, aby neprasklo. Zdá sa to možno, že byť ako totálna blbosť, ale keď si to zoberieme aj z toho profesionálneho hľadiska, toho profi benchu, tak to je vynikajúca tréningová vec, pretože ide o to, aby ste naozaj kontrolovane ten bench potlačili. Čiže to môže byť fakt zaujímavé. Jankovi sa podarilo vytlačiť 200 kg, Honzovi to prasklo už pri 100, ale hovorím, to je presne o tom, že stane sa. Takže som zvedavý dneska, čo potlačíme. A či prekonáme Janka a dokážem ho potom vyzvať na československý súboj. S jediným rozdielom, že vlastne oni vo videu išli naozaj od prázdnej tyčky postupne smerom hore. Toto nespravíme úplne, pretože máme necelé 2 týždne vlastne do XPC Pro Show v Poľsku, takže ja potrebujem ten tréning aj nejakým spôsobom plnohodnotne odtrénovať, takže som sa rozhodol, že iba dorovnáme Janka, čiže keď tam bude 200 kg, tak to vajíčko dáme hore a pokúsim sa vytlačiť minimálne teda 210 dneska na vajíčko. Dá si 2,5, čo? Ojebáva ma to na váhach. Myslel by som mal jednu ruku silnejšiu ako druhú a miesto 5 mi tam je bolo 2,5. Hajzel. Pome. Raz, dva, tri. Mám tu 20. Pres. To bolo ľahšie, 160. A dávame vajca. Na tento tréning špeciálny budeme potrebovať vajce, lepiacu pásku a súťažnú benchovú lavičku a 200 kg na činku. Ideme na to, ideme variť. Pomocníka zmesovať. A to sa netreba zabudnúť. No to som, počkaj, poď mi najprv vidieť. Myslím si, že len sa nadýchnem a už to vajce praskne. Zamostíš a hneď. Zamostím. To je hneď, že pokus omyl. On to robil od začiatku a ja vidím, že to robili hneď ideme na 200 kg, hej? Tak si to dal dole. Uvidíme. Troška. Zamostuj. Hej. Nie, dobre, ja sa dotknem. Dotknem sa. Dobre. Poďme. Raz, dva, tri, hop! Ideš dole. 10, 5, 2. Neprasklo. Jebne ma. Nevydržalo to ani prvý kúsok. Ale to sa nedá, ty kokos, to by som musel naozaj, že mi niekto bude musieť kričať. Že ak to mám ďaleko, budete prasnuté vajíčko. A kontrolovane pekne ísť dole. Čo najrýchlejšie. Lopatky. Výborne. A sústreď sa. Raz, dva. A ideme. Obe ruky kontrolovanie k bruchu. Pres. Veľmi ľahké. Krásne. Kurník šopa. Prečo máš 2 opasky?
Nemá dva opasky. Nemám dva opasky. To je moje vajce. Vždycky som túžil stanoviť hladkať vajce. A konečne sa mu to splnilo. Sny sa plnia. Dreams come true. Dobre, tu sa odmotám. Ja som videl ve fitku barčo, ale bať, týpka S vajcom na hrudi. Dúfam, že to máš, to tam musíš dať. Prepojenie Gity a Elliot. To je neuveriteľné. My sme jak brat a sestra. Áno. No ja som sestra asi, čo? Keď som sa ohodol teraz, tak teraz som sestra. Ja mám väčšiu bradu, takže to je automatika. Ale ja mám 3 vajcia, takže bohužiaľ. Tu je to, čo vyhráva. To je smerodatné. Hej. Dobre, dáš to aj na telefón? Dobre. No, poďme. To bude zaujímavé. No A dávaj. samozrejme 210, takže o 10 kg viac jak Janko. Raz, dva, tri. Hop. Dávaj. Poď. Hop. Je to diskutantové. Je to tam! Ale myslím, že tam bol dotyk. Bol tam dotyk. Máme to. Takže týmto pádom môžem vyzvať Janka na československý súboj, keďže on dal iba 200 kg, ja som dal 210. Iba Takže 200 kg. Iba 200 kg. Čo je? To by som znamená, že odišiel z fitka napríklad. Takže Tak ho týmto idem. pádom Čau. vyzývam na československý súboj proti mne. A vajce žije. A pekne plynulo. Raz, dva. A ideme na to. Výborne, krásne ideš, rovnomerne. Pres, sám dotlač. Ruku a drž. Dobre. Výborne. Dobre. Ako takto vyšlo? Ferry taktiež ide do Poľska so mnou, lebo v podstate, tak ako som vám hovoril, tak XPC Pro Show bude v rámci majstrovstiev Poľska. Takže Ferry nás ide reprezentovať na majstrovstvá Poľska a v podstate ide mi aj pomôcť pri mojich pokusoch na pročko, takže slovenská reprezentácia ide na to. Welcome, ideme tlačiť. Ideme na poslednú sériu, je to 225 kg a už viac asi ani nepôjdem. Uvidíme možno ešte niečo na bordy, položím na dotlak, ale v podstate na XPC budem zakladať prvý pokus 220. To som už dal minulý týždeň, celkom pohodičke, takže vidíme. Dajme na to. Jebany. Hnevu. Poriadne drž. Raz, dva, tri. Hop. Pres. Kúsok mi to ušlo. Vajíčko ma vyštevilo. Toto isté ale na 5 centy. Dobre, takže 4 série, Larseny, nohy hore. Piešťany, ideme. Piščany! A mohol som si že zlomiť prst. Teraz? Teraz. Aha, Na nohe. je to možné? Čo tiebe, chcel som ísť na nič? Akože my sme ťa mohli aj predstaviť na tú kameru už konečne. Toto je moja nitranská láska. Je to v podstate môj bratanec z 18. toho kolena. Od Joža zo susedov, hej, takže... Starého Joža vnúk, v podstate. Ale akože našli sme toho chlapca v pivnici a benčoval takto málo a už teraz benčuje o dosť viac, hej, takže... Plus minus. Plus minus hodne. Je to tak povedané od oka, ale keď to máme vyjadriť akože v metroch,
tak skôr je to, že... Tak je to v centimetroch. Tak. Hej. Akože... Ale akože stále sa tvári, že je naturál. Takže, takže sú to je výpevke a sú to naturálne výkony. Takže keď si myslíte náhodou, že naturálne to nejde, tak nejde, ale niektorí sa tvária, že áno. Tak. Vlak. Krásne. To ti dal takú dlhú naschval, vieš, že to... Môžem s tým otvárať teda. Môžem s tým otvárať teda. Úplne v pohode, úplne v pohode. IPF. 160, 170. To sú taký piešťaný reprezent. Víte, ak jedno s druhým. Michal Vavrinec Kapral. Shout out. Zdravím moju mamu. Jeho meno je Šimon Temeraf. Nitránsky mýtus. Takže Šimonko to má open air, stopade. A ja sa teraz skúsim na opakovanie. Poďme. Počítaj mi na hlas. Poď! Poďme! Raz, bám, dva, bám, tri, bám, štyri, bám, päť, bám, šesť, sedem, osem, deväť, desať, raz, dva, tri, štyri, 14 opakovaní. Horia mi ramena. Na dneska myslím, že stačilo. Niečo vyšlo, niečo nevyšlo, ale tak je to normálne v týchto tréningoch. Podstatné je to, dobre zregenerovať. Už je asi posledný tréning. Viem čo, budúci týždeň, už len do základu. A o 2 týždne ideme na to. XPC Pro Show.